Dargovská mládež sa pred niekoľkými rokmi zaslúžila o to, že stará budova bývalého kultúrneho domu sa zmenila na posilňovňu. Mladíci pôsobia v telocvični ako združenie nadšencov. Je to otvorené, čiže kto chce, môže prísť si zacvičiť. Miestnosť slúži aj na nácvik bojových umení. To bojové umenie Wing Chun, čo cvičíme, patrí pod čínske bojové umenia, patrí pod kung fu. Je zamerané na priamočiarosť, jednoduchosť a funkčnosť. Starosta obce prisľúbil na vybavenie tejto posilňovne sumu 2000 eur. Si urobili peknú telocvičňu a my tým podporujeme, pravidelne sa dokupujú nové náradia, ako aj teraz majú prísľub na ďalšie náradie počas 4 rokov. Len prednedávnom si svojpomocne postavili vonkajšie workoutové ihrisko. Chodia tu cvičiť aj ľudia z okolitých obcí. Tak tu nás sa dá cvičiť hlavne zdvihy na hrazde, potom maslapy, taktiež kliky na bradlách, alebo veľmi dobrý cvik sú aj zdvihy na kruhoch. Vlastnoručne oni vykopali zemné práce, veterinárske práce porobili svojpomocne chlapci a obec to stalo zhruba 2200 eur, 500 eur z toho ešte nazbierali sponzorské dary. Z Dargova pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.